Čo si myslíte o novoročných predsavzatiach? Je dobré, keď si ich ľudia dávajú, aspoň vedia, že či ich plnia. A vy si dávate? Áno. Aby sme mysleli jeden viac na druhého, aby sme sa navštevovali, ale aj to zdravie. Takže sa vám to aj darí plniť, vyplňať? Snažíme sa. Dávame si aj také predsavzatie, že aspoň raz za mesiac niekam vypadnú, niekam do iného mesta spoznávať, ale raz sa to dá, raz sa to nedá. No. Je to tam. A robíte si aj nejaké teda plány na začiatku roka? Že nie len teda tie predsavzatie, ale teda aj nejaké plány napríklad, ako by mohol vyzerať ten váš celý rok? Nie. Plánujeme každé ráno, keď sa zobudíme a ten nový rok u nás nič neovplyvní, že je prvého prvý. Plánovať môžete každý deň. Takže v podstate predsavzatie a plány si robíte cez celý rok? Áno. A napríklad ešte také, že či si plánujete nejakú takú finančnú situáciu alebo respektíve financie na ten nadchádzajúci alebo ten nadchádzajúci rok, čo sa týka nejakých príjmov a výdavkov? Áno. Podľa toho, čo nás čaká ten rok, či si plánujeme nejakú dovolenku, alebo napríklad tú kúpu auta, alebo či je nejaké okrúhle výročie v rodine, či plánujeme svadbu. Uh-huh. Je to o tom hlavne. Máte predsavzatia v novom roku? Predsavzatia. To sú... Predsavzatia to... Že si dávaš nejaký cieľ do budúceho roka. Hej! A ja budem dobrá. A aj sa ti to darí plniť? Zatiaľ, hej. Ani tebe sa to nedarí. A tebe? No, ja som, neviem, či si dala predsavzatie, ale nespomínam si na predsavzatie. Uh-huh. Alebo teda, či nejaké také plány, či si robíte, či si nejako plánujete ten váš rok, ako by mohol prebiehať. No. Že furt by bola so mnou sesternička. Bez korony. A ty čo? Že by furt bola so mnou sesternička. Ju ľúbiš, čo? No, tak to je tiež také predsavzatie a plán. On tak dúfam, že sa vám to podarí aj vyplniť. Áno. A náhodou vaši rodičia viete, že či si robia teda nejaké predsavzatie alebo plány? Neviem. Asi nie, neviem. Nevieme. Možno, že tak cez celý rok, nie? Niečo plánujú. Asi, hej. A náhodou... Viete, či si vaši rodičia robia nejaké také finančné plány, že si nejako, teda, nejak rozložia tie príjmy a výdavky na ten rok? Neviem. A vy? Neviem. No tak máte nejaké ušporené peňažky, tak si myslím, že asi už premýšľali ste nad tým, že čo by som mohol s tými peňažkami urobiť, alebo si teda naozaj ušetrím? Ja si ešte šetrím. Uh-huh. A ja si šetrím. Teda na čo si šetríte do budúcna? Napríklad na dom. Alebo na školu. Napríklad na školu, na náhrdelník. Na náhrdelník. A na školu myslíš vysokú asi však? Mhm. A vieš, čo by si chcela študovať? Neviem. Ani ja neviem. A vy dvaja chlapci? Ja tiež neviem. Ani ja neviem. Nemáte žiadnu takú oblasť, že čo by ste chceli v živote robiť, alebo niečo, čo vás futbal. Tak baví? Futbal. Si šetríš na futbal? Brankár. Áno. Uh-huh. Ešte niekto? Niečo? Neviem. Napríklad, ja by som chcela, no, mohla by som byť aj učiteľka, lebo je tým aj moja maminka. Je asistentkou. Čo by si mohla byť? Asistentkou v škole. Aha, učiteľka. Uh-huh. No dobre, to máš krásne plány. Tak dúfam, že sa ti splnia a vyplnia, že budeš dobrou asistentkou. Končí sa v podstate teda starý rok, začína sa nový, tak sme sa chceli spýtať, že či si teda dávate nejaké novoročné predsavzatia, alebo či si ich dávate počas celého roka. Aj Bože. No, s novoročnými predsavzatiami je to také poslabšie. Vždycky človek akože môže mať nejaké plány, ale môžu sa zmeniť, ako aj teraz vieme, že môže prísť niečo, čo nám tie plány úplne môže preškrtať a zrušiť. Takže v podstate zatiaľ ešte nemám vymyslené žiadne novoročné predsavzatie, ale nejak ten každodenný život, aby sme zvládali a aby sme vedeli pomôcť blízkym v nejakých ťažkých časoch. Takže tak asi. A slečna? Ja si nedávam veľmi. Nie.
tak akože vždycky si poviem, že bolo by dobre schudnúť, bolo by dobre to aj to, ale nikdy z toho nič. Už za pár dní to mám, za 3 dní už to mám spravené. A vaše plány, alebo teda tie predsavzatia sa máme teda darí plniť? Tak mesiac, možno dva a potom tiež je potom. Či si robíte teda nejaké plány na začiatku roka a ako by mohol vyzerať ten váš teda ďalší rok? To si nerobím a ani neviem, že ako bude vyzerať, ani nemám také plány nejaké konkrétne vôbec. A zvyknete si nejako naplánovať aj financie, vaše príjmy a výdavky na ten teda nastávajúci rok, že aby teda to všetko nejak dobre vyšlo cez ten rok? Tak človek vie už, aké má výdavky, také každomesačné by som povedala, takže musí s tými financiami vedieť si to tak zadeliť, aby mu to vydržalo celý rok, lebo vie, že každý mesiac toto treba zaplatiť, ale tak zatiaľ je to v poriadku. Čo si myslíte o novoročných predsavzatiach? Dávate si ich aj vy? No, ja si ich nedávam. No, v minulosti som si dával, alebo možno také, že snažím sa niečo si povedať, že bude lepšie, ale nikdy sa mi ho zatiaľ nepodarilo dodržať. V čom si myslíte, že to tkvie? Tak neviem, no... Neviem, možno v tom... Neviem. Niekedy sa to podarí, niekedy sa to nepodarí. A napríklad také nejaké, že teda plány, že by ste si nejako dopredu bilancovali rok alebo nejako plánovali ten rok, že čo by ste asi mohli cez ten rok robiť, alebo nejaké... Snažil som sa už aj takto, že si niečo naplánujem alebo vymyslím, že niečo bude tak, niečo bude tak. Ale ani to sa mi zatiaľ nikdy nepodarilo, lebo človek má tie plány, človek mieni, Pán Boh mení, ako sa hovorí, takže takže už teraz, a ešte v takejto situácii, ako aj teraz, sa neodhodlám ani myslieť na to, čo bude fakt, že o týždeň nie je to ešte nejako, že plánovať niečo. A napríklad si plánujete nejako vaše financie na rok dopredu, že nejaké príjmy, výdavky, že viete zhruba, že asi ako by mohol vyzerať ten váš rok, že čo potom s tými peniažkami, či vám to vydá? To asi nie, lebo človek až takú veľkú zásobu zase nemám. To je poprvé. A po druhé, no neviem, nejakú dovolenku, keby chcel človek plánovať, tak vie si niečo ušetriť, ale zase až také na rok. To je dlhá doba, takže vôbec na takú dlhú dobu vôbec neplánujem. Takže plánujete v podstate počas celého roka? Áno, plánujem počas celého roka, vlastne ako sa vyvíja situácia.